Ahoj, já jsem Honza Nouchnice Forest a se mnou je tady dneska Petr, dneska natáčím sám, natáčím na Slovomatu a jako hosta mám Pavla Lutáka ze společnosti Vectrophy a budeme si povídat o Bad Bounty programu. Po dvou dílek s herní tématikou s Honzou Zeleným trošku změníme téma a přejdeme zpátky na bezpečnost. Mám tady jako hosta Pavla Luptáka ze společnosti Vectrophy. Ahoj. Ahoj. A ještě než začneme, tak si dovolím takovou krátkou reklamu. Kamarádi mě poprosili v Hradci ve východních Čechách začínají pořádat pravidelné pivo s tvrdým I, což znamená, že se jedná o schůzku Pythonistů ve východních Čechách, tak kdo byste měli zájem, tak určitě doporučuji zavítat. Najdete odkazy na akce na stránkách pivo.cz. Tak a teď bychom už zašli s tím naším tématem. Pavle, mohl by ses nám trošku představit a představit i co dělá společnost Vectrophy? Takže ještě raz, moje jméno je Pavel Lupták, já se vedem IT bezpečnosti prakticky už 20 rokov. A založil jsem už před 11 rokmi společnost, která se jmenuje Temba. A my jsme vlastně profesionální etické hackeri, věnujeme se penetračnému testování a nějakým detailním hloubkovým bezpečnostním auditám. Auditom testujeme webové aplikace, serverovou infrastrukturu. Dokonce teď jsme začali testovat smart kontrakty, to znamená decentralizované aplikace. Takže ten záběr máme skutečně široký. A okrem toho, okrem naší firmy, máme konkurenciu, která sa volá Citadelo, ktorí sú moji kamaráti a my sme sa vlastne pred vyše dvomi rokmi rozhodli spustiť v Československu dosť unikátny projekt a to je tzv. Bug Bounty firmu s názvom Vectrophy a vlastne pred vyše 2,5 rokmi sme tento projekt spustili ešte vlastne s ďalším človekom, investorom Mírom Trnkom, čo je spoluvlastník spoločnosti ESET. Takže zkrátka zkusím vysvětlit, o co jde. Bug Bounty program je nějaká platforma, kde prakticky jakákoliv společnost, firma, která má nějaký web, nějakou webovou aplikaci, časem to chcem rozšířit například mobilné aplikace, dokáže tu webovou aplikaci zaregistrovat na našem portále, definovat odměny pro potenciálních hackerů. V prípade, že sa im podarí tú aplikáciu kompromitovať nejakým spôsobom, to znamená, že keď tam odhalia nejakú SQL injection zraniteľnosť a vydám tú databázu, tak budú ochotní zaplatiť napríklad 1000 eur. Keď to bude niečo menej vážne, tak 500 eur a tak ďalej. To znamená, že zákazník má plne pod kontrolou cenotvorbu, koľko je ochotný platiť za každú zraniteľnosť. A súčasne, keď vlastne zaregistruje, umiestni tam ten Vectrophy projekt, tak my ho potom prepojíme so skupinou rádovo 500 hackerov, ktorých máme momentálne zaregistrovaných, ktorí spravia všetko preto, aby získali tú odmenu. Mm-hmm. A keď sa im podarí odhaliť nejakú tú zraniteľnosť a vysvetlia súčasne zákazníkovi, akým spôsobom je možné tú zraniteľnosť opraviť, overia, či si zákazník tú zraniteľnosť reálne opravil, tak až potom vlastne zákazník je povinný podľa zmluvy zaplatiť samotnému hackerovi a my ako firma máme na tom istú províziu. Mm-hmm. Takže princíp je takýto. Veľmi zjednodušený princíp je to de facto Uber pre hackerov. To znamená, že podobne ako Uber umožňuje priamo prepájať vodičov s cestujúcimi, tak my sa snažíme prepájať konkrétnych zákazníkov, ktorí majú nejaké webové aplikácie na internete priamo s hackermi. Mm-hmm. Ty jsi říkal, že tyhle programy už fungují na západě, nebo že v Americe už je to relativně zavedený koncept, ale pro Evropu je to relativně nová věc. Je to tak? Přesně tak. Dovolím si tvrdit, že v střední Evropě nemáme prakticky žádnou konkurenci. Naša největší konkurence je v Spojených státech, to jsou společnosti HackerOne, Backcrowd. Máme nějakou malou konkurenci v západní Evropě, ale reálně v střední Evropě nemáme žádnou konkurenci.
Kdy se firmě vyplatí zařadit tu svoji webovou aplikaci na Bug Bounty program? Respektive, jaká je ideální postupnost těch akcí, co by firma, která pak jednou by chtěla ten Bug Bounty program vypsat, udělat? Tam je asi určitě nejlepší si udělat nějaké vnitřní testy, aby nepřišly na buben. Určitě. Tak jako my odporučujeme klientům před samotným umiestnením do Bug Bounty programu realizovat tradičné penetračné testy a zabezpečit alebo minimálně spustit nějaké automatizované nástroje a zabezpečit, aby ich zraniteľnosť nebyla fakt že ďaravá, alebo v tom prípade tých reportov zo strany hackerov by bolo obrovské množstvo a bolo by to možno finančne náročné. Takže odporúčame aspoň nejaký základný hardening spraviť, pretože tí naši hackeri sú skutočne veľmi skúsení a dokážu identifikovať zraniteľnosti, ktoré žiadny automatizovaný nástroj nedokáže odhalit. A to je vlastně jedna z našich klíčových výhod. A poskytujete nějaké jako poradenství okolo toho, jak nastavit ten Bug Bounty program? Protože tam je to vždycky otázka nabídky, poptávky. Že? Když určitě. Nabídnu málo peněz, tak nezískám ty zajímavé hackery, který by se tomu podívali na zoubek. Určitě. A pro jako nezasvěceného člověka to asi není jednoduché ty částky správně jako odhadnout, nastavit. Jak se to vůbec pohybuje? Závisí. Hneď pri registrácii zákazníka na web Hacktrophy tam máme formulár, ktorý pozostal z viacerých otázok. Jednoduchých otázok, kde sa pýtame na to, ako si cení informácie, ktoré chce chrániť. Či ide o osobné údaje, či ide o údaje, ktoré sú nejakého finančného charakteru a tak ďalej. A podľa odpovedí na tieto otázky dokážeme spraviť odhad cenotvorby, to znamená samotných cien, ktoré odporúčame nastaviť pre jednotlivé zraniteľnosti. Samozrejme, zákazník podľa tohto našho odporúčania sa môže a nemusí zariadiť a môže tam dať vlastné ceny, ale podotýkam, že keď ceny dá dostatočne, keď dá nízke, tak tí hackeri nebudú motivovaní proste analyzovať a hľadať zraniteľnosti na jeho webe, lebo budú preferovať iných zákazníkov. Takže keď chci zvýšiť tú atraktivitu a svojho webu pre hackerov, tak by mal nastaviť nejaké slušné odmeny. Mm-hmm. A princíp je veľmi podobný, ako mi používa napríklad Google AdWords. Áno, že tam v princípe každý, tam keď máš nejaký keyword, mm-hmm, tak hodnota toho keywordu závisí od toho, koľko dáva konkurencia vlastne. Áno? Mm-hmm. To znamená, že keď chceš nejakým spôsobom trofnúť konkurenciu v tom vyhľadávači, tak mal by si dať rovnakú alebo ešte vyššiu cenu. Takže podobný princíp ako Google AdWords, čo sa týka cenotvorby, je aj v prípade Bug Bounty programu alebo samotného Hacktrophy. My odporúčame zákazníkom kľudne začať s nižšími odmenami, mm-hmm, a pokým tam nebudú ráme na nálozy, tak tie odmeny zvyšovať. Ale obvykle máme skúsenosti s tým, že vždy odhalíme nejaké zraniteľnosti a väčšinou vyčerpáme budget tých klientov. Mm-hmm. Takže zákazníci sa nemusia báť, že niečo neodhalíme. Väčšinou majú problém s tým, že odhalíme to až príliš veľa. Jasne. Takže to, že vyčerpám ten budget. Každý zákazník si môže definovať, podobne ako sa to definuje Google AdWords, nejaký denný limit, mm-hmm, na reklamu, tak zákazník si môže definovať mesačný limit, ktorý je ochotný minúť na samotné odmeny hackerov. Mm-hmm. A keď ho dosiahne, tak potom môže buď ten limit navýšiť, ale musí počkat do dalšího měsíce. Jasně, tak on musí taky stíhat opravovat chyby, že jo? Přesně tak. Ještě podotýkám, že pro těch zákazníků je to velmi výhodné proto, lebo ten hacker priamo cez nášho moderátora kooperuje s tým zákazníkom a jeho cílem je, aby tu chybu si reálně opravil. Až potom, keď ta chyba je opravená, tak vlastně dochádza výplacení odměn, fakturaci a tak dále. Jo, to tam mám dotazy potom dál. Možná ještě než opustíme tuhle cenovou část. Kolik zhruba třeba ty rozsahy by mohly vypadat u zranitelností typu SQL injection nebo vydumpování? Akože pri tých SQL injection, pri tých kritických zranitelnostiach, tak odporučujem odmeniť tak 1000-2000 eur. Mm-hmm. A závisí sa samozrejme od inštitúcie, ako si to cení. A pri tých menších zranitelnostiach tak rádovo stovky eur. Mm-hmm. Pričom zákazník má plnú kontrolu nielen nad hodnotami tých sum, ale má kontrolu nad tým, že za aký druh zraniteľnosti chce vyplácať peniaze. To znamená, že môže povedať, že mňa nezaujímajú nejaké malé alebo stredné zraniteľnosti, mňa zaujímajú skutočne kritické, ktoré to
ktorí ten web dajú dole, hej, alebo, mm-hmm. alebo kompromitujú. Takže zákazník si sa môže definovať, za aký druh zraniteľnosti je ochotný vyplácať odmeny, čo je veľmi pekné. Kvôli tomu, že slovenské české zákazníci chcú to mať kompaktné, to znamená, že chcú vedieť, koľko platia dopredu, lebo pri tom štandardnom modeli netučia, nevedia, tak sme spustili dokonca aj špeciálne balíčky. Takže si klient môže kúpiť nejaký balíček, a kde má zahrnuté niekoľko kritických zraniteľností, napríklad support a tak ďalej. Takže podobne, ako si kúpujete balíčky u mobilných operátorov, tak môže kúpiť balíček u Hektrofy, ktorý obsahuje v sebe už nejaké zraniteľnosti. Mm-hmm. A potom to penetrační testování probíhá, předpokládám, nad produkčním serverem, to znamená nad skutečně jako ostrýma datama. A, takže tam je i určitý riziko toho, že v rámci jako průzkum té aplikace může dojít i k nehodě a tudíž jako... No, a my jako firma se snažíme ukecat klientov, aby jsme testovali vždy v testovacím nebo pre-production prostředí. Mm-hmm. Ano, to znamená, že my v principe chceme minimalizovat jakoukoliv zodpovědnost za škody, které způsobíme. Mm-hmm. Takže explicitně klientům hovoríme, že preferujeme testovací alebo pre-production prostředí. Samozrejme, že sa to nedá vždy zabezpečiť, množstvo klientov nemá testovať celé pre produkčné prostredie. Mm-hmm. Takže to testujem v tej ostrej prevádzke vlastne. A v tom prípade je možné dohodnúť sa na nejakých obmedzovacích pravidlách. Napríklad, že vynecháme všetky agresívne tzv. Denial of service testy napríklad. Mm-hmm. Alebo že testovanie budeme realizovať len v nočných hodinách, čo viem, od 2. ráno do 5. ráno v nedeľu. A tak ďalej, ale čím viac reštrikcií tam ten klient napíše, tak tým viac minimalizuje to množstvo celých všetkých hackerov, ktorí to budú schopní testovať. Takže vlastne čím menej tých reštrikcií, tak tým viac ľudí je schopných sa do toho pozrieť a odhaliť zraniteľnosti. Mm-hmm. Tak teď možná, jak vypadá takový hlášení zraniteľnosti? Jednak by mě zajímalo, když si říkal, že máte 500 hackerů a předpokládám, že to funguje jako aukce, to znamená, koho to zajímá, tak se zrovna na ten web podívá a začne tam hledat. A co když jako víc hackerů přijde na stejnou zranitelnost? Oni pak se o tu jako odměnu podělí, nebo jak to funguje z praktického hlediska? Plus, jak vypadá to hlášení chyby? Je to skutečně tak, že musí být jasně reprodukovatelný seznam kroků, který vede k tomu, k navození té chyby, aby pak vlastně ten správce té aplikace nebo programátoři věděli, co opravovat. Velmi dobrá otázka. Platí pravidlo, že kto je prvý, ten melie. To znamená, že za konkrétnu zraniteľnosť sa vypláca odmena len prvému hackerovi, ktorý tú zraniteľnosť identifikuje na hlasy. Mm-hmm. Takže je to vlastne fakt niekedy o čase alebo o rýchlosti tých hackerov, aby to našli čo najskôr a reportovali to čo najskôr. Podnúkame také dva rôzne programy, kedy jeden program je taký, že bez mesačného paušalu, kedy vlastne zákazník platí vyslovene len odmeny, kedy ten zákazník je prepojený so samotnými hackermi a celá komunikácia prebieha zákazníka so samotným hackerom v angličtine, kedy komunikujú. A problém je, že väčšina tých zákazníkov tomu nerozumie, nie je schopná to proste nejakým spôsobom reprodukovať. Častokrát tí hackeri, a to nie je náš problém, ale všetkých bugovaných programov, reportujú veľké množstvo false positives, mm-hmm. alebo tzv. Falošných poplachov, kedy nejde o reálnu zraniteľnosť. A preto ponúkame špeciálnu službu, tzv. Premium programy, kedy zákazník platí nejakú fixnú čiastku mesačne a má v cene nášho profesionálneho vlastne security experta, ktorý slúži ako tzv. Moderátor, ktorý slúži ako nejaká nárazníková zóna medzi hackerom a samotným klientom. Takže keď nejaký hackeri nahlásia tú chybu, tak naši moderátori to kompletne otestujú, či to je falošný poplak alebo nie je, či to dokážu vyreprodukovať až potom, keď je to reálna zraniteľnosť, tak kontaktujú samotného zákazníka. Takže ten zákazník dostáva potom fakt čistú informáciu, ktorá je pravdivá, overená a tak ďalej. Mm-hmm. Takže jakoby v těch nejlevnějších balíčkách je přímo v kontaktu ten zákazník s tím hackerem. A jak potom třeba těm hackerům garantujete to, že ten zákazník už jeho neřekne, že to je false positive a potichu si tam ty věci opraví, nebo že se bude snažit si zmenšit účet tím, že... To je velmi dobrá otázka.
Máme také pravidlo, že keď hacker odhalí nejakú zraniteľnosť a ten zákazník povie, že to je false positive a nie je ochotný za to zaplatiť, mm-hmm. a súčasne si ju fixne. Rozumiem, tak my dokážeme zistiť, či si ju fixol alebo nie. Mm-hmm. A súčasne si ju fixne, tak porušil naše podmienky a rušíme zmluvu s takým klientom. Mm-hmm. Jednoduchá vec, áno. To znamená, že nám de facto zaklamal. Ano. Je potom, pokud by nás sledoval nějaký white hacker nebo někdo, kdo by se tímhle s tím chtěl zabývat, je tam nějaká smlouva třeba mezi vámi a těmi hackery, nebo jak probíhá to vlastní vyplácení potom těch peněz? Případně je to může být ten hacker anonymní vůči vám? Dobrá otázka, tak jakože v prvom rade my poznáme tých identitu hackerov minimálně do té míry, že poznám ich platobné údaje, ktorým, keďže im vyplacujeme samotné peniaze. A my si s náhodnými hackermi, ktorí sú tam zaregistrovaní, tak nedokážeme podpísať nejakú striktnú zmluvu, nejakú NDAčku napríklad, pokým ide o verejné testovanie, pretože naša konkurencia svetová to nevyžaduje. Áno, to znamená, že keď sme to zrazu začali vyžadovať, tak žiadne hackery sa nemajú motiváciu sem u nás registrovať. A poviem to nejaký konkrétny príklad na príklade, čo Uber vodičov, že keby ste vyžadovali, aby Uber vodič, ja neviem, mali nejaké špeciálne požiadavky napríklad na jeho vzdelanie alebo niečo podobné, mm-hmm. alebo na to, aby plynule vedel česky, tak to dopadne tak, že tu nemáte Uber vodičov, máte ich proste 10-krát menej a ceny sú podstatne vyššie tým pádom. Mm-hmm. Takže tým chcem povedať, že bolo by fajn mať všetkých hackerov overených, ale nerobíme to, lebo by sa minimalizovalo množstvo všetkých tých hackerov, obzvlášť, keď oni sa môžu zaregistrovať niekde, kde žiadnu verifikáciu nevyžadujú. Ale spustili sme prednedávno špeciálne privátne programy. To sú také, kde sa testujú privátne aplikácie, ktoré nie sú verejne dostupné. A pri privátnych programoch vlastne poskytujeme klientom tzv. Trusted hackerov a to sú hackery, ktorých máme overených interne, to znamená, máme s nimi podpísané striktné zmluvy o mlčanlivosti a tak ďalej, áno. Mm-hmm. Takže zákazník, keď vyžaduje vlastne hlboký background check toho hackera, poznať jeho identitu, mať s nimi proste striktnú zmluvu o mlčanlivosti a tak ďalej, tak nie je problém, ale zaplatí si za to, lebo tie privátne programy sú rádovo niekoľkonásobne drahšie ako tie verejné. Mm-hmm. A sníži mu to vlastne počet? Taký. A sníži mu to počet tých hackerov, ktorí dokážu tú aplikáciu vidieť. Ale môžeme tie požiadavky s tým spojené. Áno, dokonca aj najväčšie bug bounty programy, ako napríklad HackerOne, ktorí majú 10 000 registrovaných hackerov, tak pri tých privátnych programoch poskytujú rádovo desiatky. Mm-hmm. Takže pro někoho novýho z oblasti hackingu, to znamená registrovat se jenom u vás na portále, vložit tam nějaký platební údaje. V podstatě tím se dostane k seznamu bug bounty programů, kde jsou ty údaje k těm aplikacím, který vlastně nabízejí bug bounty s nějakýma odměnama. Sám si vybere, sám si začne s tím hrát a potom přímo teda kontaktuje toho dodavatele té aplikace, nebo je to přes vás? My máme vlastně celá komunikace prebíhá cez nás. Jo. Ano, takže tam nikde nehrajou ty kontakty. Takže nějak právě komunikace s zákazníkem tam nějakým způsobem nefunguje. My máme speciálně vyladěnou aplikaci, kde se ty nálezy reportují a tak dále. Celý ten tok komunikace se tím nějakým způsobem riadí. Pokud máte verejnú aplikáciu, verejne dostupnú na internete, tak odporúčam verejný bug bounty program. Mm-hmm. Ono v princípe tam ide o to, že jednotne si uvedomí, že keď vás chce niekto vyhackovať, tak vás vyhackuje a nebude špeciálne overený a nepodpíše s vami nejakú NDAčku a tak ďalej. Takže tam sa tam akože neregistrujú hackery, ktorí chcú za každú cenu vyhackovať klientov, lebo keby to chceli, tak sa nikto tam nemusel registrovať. Áno. Jasne. Takže to sú proste ľudia, ktorí si reálne chcú zarábať časnou prácou a reálne chcú získať odmeny od zákazníka. Máte tušení, odkaď sa rekrutujú tí vaši? Z celého sveta. Myslím si, že viac ako polovicu hackerov máme stále z Čech a Slovenska a zvyšok je z celého sveta. Aha. India, dokonca Amerika,
Pakistan, Rusko, různé krajiny. Rozumím. Kolik jsou zhruba tak ty obvyklý měsíční budžety těch firm, který u vás, hovoríme tomu, takový to nejčastější rozmezí, je jasný, že tam bude velký rozptyl. Rádvo stovky euro až 1000 euro. Ano, rádvo tisícky až stovky euro. Mm-hmm. To znamená, či je to velká banka, alebo či je to nějaký malý e-shop. A máte nějaký zajímavý zářezy na kontě, co se objevilo. A samozřejmě počítám s tím, že nebudu padat žádný jména, ale třeba... Akože my jsme většinou schopni odhalit zranitelnosti prakticky v jakékoliv aplikaci a vždy jsme nějaké odhalili. Ak jsme neodhalili nějaké zranitelnosti, tak to bylo len v nějaké aplikaci, kde buď byly velmi nízké nastavené odmeny, alebo išlo len o nějaký výsek, veľmi simplistický výsek, nejaký jeden formulár napríklad sme testovali. Že každý ten kľud nemôže dať jeden formulár alebo dva formuláre. A keď máte takúto simplistickú verziu tej aplikácie, tak to sa dá spraviť bezpečne, nie sú tam zraniteľnosti. Ale dovolím si tvrdiť, že keď tam vložíte akúkoľvek komplexnú aplikáciu, internet banking alebo čokoľvek, tak tam vždy nejaké zraniteľnosti sa nájdu. Že s rastúcou komplexnosťou tej aplikácie rastie pravdepodobnosť toho, že tam niečo jednoducho bude minimálne v biznis logike tej aplikácii. To znamená, že aj veľa zákazníkov používa rôzne automatizované skenery, ktorými si dokáže odhaliť nejaké tie základné chyby, špeciálne čo sa týka ošetrovania vstupov a tak. Ale tie automatizované nástroje nepoznajú logiku tej aplikácie. Respektive nemáme ešte také sofistikované nástroje, ktorí poznali logiku tej aplikácie, takže nemôžu testovať biznis logiku tej aplikácie. A často nachádzame chyby v biznis logike tej aplikácie, ktoré nie sú schopné automaty detekovať. Mm-hmm. V súčasnej dobe. A to testování je čistě black box testování, anebo třeba je tam i nějaký popis té aplikace, funkcionalit, nějaký jako vstupní body, takový, aby to závisí od klienta. To znamená, že niektorí, máme klientov, ktorí chcú čisto len blackbox test, je možné sa zaregistrovať na ich webe a vytvoriť si nejaký účet. Momentálne máme banku, kde si musíte vytvoriť, ísť normálne na ich pobočku, vytvoriť si účet. Potom, keď si vytvoríte ten účet, tak cez bug bounty program Hacktrophy môžete hackovať tú banku. Plne legálne. Áno, takže závisí od klienta, ako si to nastaví. Mm-hmm. Rozumiem. Ještě možná trošku pro odlehčení. Nějaký zajímavý historky by se daly uvíst, třeba co konkrétně jste teda objevili. Já už jsem to tady trošku naťuknul, ale dostanu nějaký konkrétní třeba. Například zajímavou věc, co jsme spustili, a to byla taková skoro PR aktivita, je, že jsme vypísali odmenu za hacknutí občanského preukazu ministra financí Slovenskej republiky Roberta Kaliňáka. Neviem, či to teraz ste zaregistrovali, ale vlastne všetky slovenské a všetky estonské občanské preukazy mali brutálnu zraniteľnosť, kedy bolo možné z digitálneho podpisu, ktorú si spravili to občianko, extrahovať verejný kľúč a z toho verejného kľúču dopočítať privátny kľúč. To bylo jakože... Já jsem něco zaznamenal a tam to bylo nějak, nešlo to ke generátoru náhodných čísel, že Presně tak, problém byl v tom, že z hlediska kvůli bezpečnosti se ty privátné kluče v těch občanských generují priamo v těch občanských preukazoch a používá se RSA, čo je jakože v poriadku, ale ten generátor těch RSA privátných kľúčov mal nízkou entropiu. A jednoducho prostě generoval deterministické privátné kľúče. Takže ste z nejakej veľkej množiny verejných kľúčov dokázali vypočítať priamo privátny kľúč. Slovenské ministerstvo to zatajovalo veľa mesiacov, zľahčovalo tú situáciu, že tak nie je. Až potom po veľa mesiacoch proste začali revokovať tie občanské preukazy a bolo možno požiadať o nový. Myslím, že riešenie bolo také, že len upgradeli a dĺžku toho kľúča z 2048 bytov na 3076, ale stále tá zraniteľnosť tam je, len útok trvá podstatne dlhšie. V prípade českých občanov ste na tom lepšie, pretože tam sa už nepoužíva RSA, ale optické krivky. Takže tento útok na to nefunguje. Útok sa volá ROKA. Roca.
A ty jsi říkal, že teda podobně to bylo i na estonské občanky, tam... Spojste. Stejně. Ano, ale tak estonská vláda na rozdíl slovenské reagovala podstatně flexibilnější a myslím, že oni upgradili těž na eliptické krivky. Aha. V těch občanských preukázoch rychle vydala peče a updaty a tak dále, takže... Jasně, ale ve chvíli, kdy už byly vydané občanky a to jsou prostě 100 000 občanek, tak to přece jenom není jednoduchý, no, je jako... Je to problém právě proto, protože zpětně, keď si podpísal nějaký digitální dokument, tak si kvůli tomu podle mě můžeš kvůli neprohlásit, že si to nebyl ty. Mm-hmm. Ale někdo jiný, který ti z verejného kluče získal tvoj privátny kluč a podpísal to někdo úplně jiný, ano. Já jsem trošku překvapený, že takéto trolování prostě v štátu nefunguje, že by som si například teraz, že by som ti například predal dom a následně by som prehlásil, že ten prevod na tom katastri som digitálně podpísal, ale někdo jiný a současně by som chcel, ty by si za to reálně zaplatil někomu a já by som chcel náhradu od štátu. Takže jsem překvapený, že tyto trollingy ještě nefungují. Tak v Čechách jsme teprve na začátku, ale třeba v tom Estonsku. Lebo je to fakt nedokázatelné, ano. No jasně. Je to nedokázatelné. Já jsem například měnil před pár rokmi elektronicky, to znamená digitálně jsem to podpisoval svým slovenským občanským preukazem, adresu sídla mojej firmy. A to znamená, že ten žádost jsem digitálně podpisal, ten digitální podpis obsahuje můj verejný kluč, z kterého je možné tuto zranitelnost dopočítat můj privátny kluč a tým pádom podpísať mojim občanským preukazom čokoľvek. No, mm-hmm. Je to na úrovni notárskeho overeného podpisu podľa zákona. Takže no v Čechách je teraz ďalší problém, o ktorom môžem hovoriť, aké problémy, aké sú v Čechách. V Čechách vlastne ministerstvo vnútra Českej republiky odmietlo zverejniť verejné kľúče, ktoré sú potrebné na overenie digitálneho podpisu obsahu dát, ktorí sú na tých českých občankách. Takže keď napríklad máte bitcoinový bankomat, tak nie je možné, tak ten prevádzkovateľ toho bitcoinového bankomatu nevie overiť právo z tej občanky, mm-hmm. pretože nemá verejný kľúč. Ministerstvo vnútra povedalo, že zverejnenie týchto verejných kľúčov je bezpečnostné riziko. A tým pádom, keď nemáte príslušný čas toho privátneho kľúča, ktorý sa používa na digitálny podpis, neste overiť právo z toho digitálneho podpisu. Takže buď tomu nerozumejú, ako funguje asymetrická kryptografia, alebo je v tom nejaký biznis a chcú preferovať firmy, ktoré na to budú mať nejaké zázračné riešenie a budú to robiť a tak ďalej. Takže toto je problém, hej, že ministerstvo vnútra odmietlo zverejniť verejné kľúče, ktoré používali na digitálny podpis obsahu tých občanov, čo napríklad v Estonsku alebo v iných krajinách zverejnili. Mm-hmm.